MyBES komponenty a systémy pre vykurovanie uvádza. Bytové stanice Logotherm. Logotherm je užívateľsky komfortné a energeticky úsporné riešenie. Je určené pre individuálne vykurovanie a decentralizovaný ohrev teplej vody v bytovej výstavbe. Pri použití systému Logotherm sú namiesto zvyčajných 5 potrebné iba 3 stúpace vedenia, studená voda a vykurovacia voda s letnou cirkuláciou. Odpadajú kompletné rozvody teplej vody vrátane cirkulácie a všetky zariadenia k jej centrálnej príprave. Zdroj tepla, napríklad domový kotol alebo výmenníková stanica pre diaľkové vykurovanie, dodáva vykurovaciu vodu pre jednotlivé bytové stanice. Výhodou je vyšší užívateľský komfort a úspora prevádzkových nákladov. Bytová stanica Logotherm zaisťuje reguláciu teploty a teplú vodu pre celý byt. Maximálna dĺžka rúrok medzi stanicou Logotherm a miestom odberu teplej vody by mala byť do 7 metrov. Pri väčších vzdialenostiach je potrebná inštalácia bytovej stanice Logotherm s cirkuláciou teplej vody. Bytové stanice Logotherm. V bytových staniciach Logotherm je výkonný antikorový výmenník. Stanice sú hygienicky bezchybné z hľadiska výskytu baktérií Legionella. Pri odbere teplej vody je všetká tepelná energia okamžite odovzdaná cez proporcionálny regulátor množstva na jej prípravu. Stanica Logotherm s regulátorom s prioritným ohrevom teplej vody a proporcionálnou reguláciou prietoku je certifikovaná na slovenskom trhu. Dlhodobú životnosť regulátora zaisťujú keramické lôžko a ťahlo s karbónovým povlakom. Priestorový termostat umožňuje užívateľovi bytu individuálnu reguláciu teploty. Ultrazvukový merač tepla meria celkovú spotrebu tepelnej energie bytu. Vodomer studenej vody meria spotrebu vody. Pri odbere studenej vody meria vodomer spotrebu studenej vody. Príprava teplej vody v systéme Logotherm prebieha cez antikorový tepelný výmenník s predradeným proporcionálnym regulátorom. Prietok studenej vody pre ohrev teplej vody reguluje proporcionálny regulátor podľa množstva odobranej vody. Spotreba teplej vody sa meria meračom tepla a vodomerom studenej vody. Priestorová regulácia sníma zmeny vnútornej teploty spôsobené poveternostnými vplyvmi a dáva impuls elektrotermickému pohonu, ktorý je inštalovaný na ventile. Ten reguluje prietok vykurovacej vody tak, až sa dosiahne prednastavená teplota. Teplotu v miestnosti si môže individuálne nastaviť každý užívateľ. Merač tepla zaznamenáva spotrebu teplnej energie a tak umožňuje jednoduchý výpočet spotreby tepla pre každý byt. Zrejmými výhodami sú úspora nákladov a spokojnosť užívateľov. Bytové stanice Logotherm. V závislosti od stavebného projektu a na najvzdialenejšom mieste odberu môžu byť stanice Logotherm inštalované na schodisku, v inštalačnej šachte alebo priamo v priestore bytu. Preto ponúkame typy bytových staníc zodpovedajúce rôznym požiadavkám. Logotherm štandard. Základná kompletne vybavená bytová stanica s reguláciou diferenčného tlaku. Logotherm štandard s cirkuláciou teplej vody. Základná kompletne vybavená bytová stanica s reguláciou diferenčného tlaku a navyše s cirkuláciou teplej vody. Logotherm plochý variant. Táto bytová stanica je konštruovaná pre minimálnu hĺbku inštalácie, v tomto vyhotovení iba 15 cm vrátane krytu. Logotherm v kombinácii pre podlahové vykurovanie a reguláciu chladenia. Táto bytová stanica je osadená termixom pre podlahové vykurovanie a špeciálnou ekviternou reguláciou pre kombináciu vykurovania a chladenia. Systémy pre veľké kotolne. Firma MyBES dodáva všetky komponenty tepelných centrál. Vašou výhodou je všetko od jedného dodávateľa. Čerpadlové skupiny.
vopred zmontované čerpadlové skupiny DN25 až DN65 s veľkým výberom čerpadiel. Analogová bytová regulácia. Priestorový termostat pre reguláciu teploty. Digitálna bytová regulácia. Programovateľný termostat s rôznymi režimami. MyBez, podpora predaja. Či už ide o novú výstavbu alebo modernizáciu, vždy sú vám k dispozícii kvalifikovaní pracovníci od poradenstva cez projektovanie až po uvádzanie do prevádzky. Počnúc s koncepčnou podporou pri projektovaní, cez podporu pri uvádzaní do prevádzky a v neposlednom rade záručný a pozáručný servis, ponúkame vám kompletné riešenia od jediného dodávateľa. K tomu je potreba priradiť rozsiahly program školení inštalačných firiem, čo je doplnené profesionálnou pomocou nášho zákazníckeho servisu. Logoterm je chytrý spôsob, ako šetriť náklady. Spýtajte sa našich obchodných zástupcov.